Ale nebudeme sa hľadať kvôli nejakému karoserovi. Podržíme, posilníme, vyzvihneme, vyniesieme. Ahoj, Alexandra. Cestujete do Česka. Páni, Anga, tuše, hop! Ľudia vás nemajú radi. Ste nežiaduci. Milujem ťa! To druhé obdobie potom zákonitého vzťahu. Pamätáš si, ako dobre nám spomenul? Že sa nič nevyrieši. Píšu, že nás zmiešali pleť. A moja ptečka rádio. Nezaslúžim si druhú šancu a už vôbec nie nový začiatok! Zajtra pôjdeš na krvnú skúšku, keď ma... Lícik sme sa pred rokom dohodli. Ja mám rozkrát, čo nedá propustiť. 2 hodiny.